Pred nami je víkend, tak sa poďme pozrieť, aké počasie nás čaká. Dobrý večer. O dnešné jarné počasie sa postarala tlaková výš, ktorá k nám zasahovala od juhu až juhovýchodu. Do pozornosti však dávam tento rozsiahly oblačný systém, ktorý je nad západnou Európou. Zajtra nám zrážky ešte neprinesie, ale v nedeľu si už najmä na západe budeme musieť pomôcť s dážnikmi. Frontálny systém je spojený s hlbokou tlakovou nížou nad britskými ostrovmi, kde prináša aj výdatné zrážky. Tie sa u nás zajtra cez deň nepredpokladajú. Ale ako som už spomenula, v nedeľu už budeme musieť vybrať dážniky. Čo však pocítime celkom výrazne, tak to bude oteplenie, ktoré nám prinesie od juhozápadu vzduch s teplotami od 10 do 15 stupňov, pričom na juhu bude aj o 3 stupne teplejšie, čiže do 18 stupňov, čo sú teploty typické skôr pre apríl. Vietor bude naďalej sťažovať situáciu nielen na cestách, kde jeho nárazy budú dosahovať rýchlosť okolo 55 až 70 km za hodinu, ale aj na horách, kde budú ešte silnejšie, a to opäť nad 100 Na cestách jazdite zajtra opatrne, najmä pre spomínaný nárazový vietor. Dnešná noc bude na Slovensku zväčša polojasná, do rána sa vzduch ochladí na plus 7 až minus 2 stupne. No a stále bude veterno. Prvá marcová sobota nás privíta ukážkovým, prevažne slnečným počasím. Kaziť ho bude najmä vietor, ktorý má fúkať zväčša od juhu. Napriek tomu verím, že si zo zajtrajšieho slnečného počasia stihnete načerpať energiu na celý budúci týždeň. Na západnom Slovensku bude zajtra zväčša slnečno a poriadne teplo od 15 až do 18 stupňov. Na strednom Slovensku má byť tiež prevažne slnečno, prípadne iba malá oblačnosť. Na severe vystúpi denná teplota na 10 až 13 stupňov, na juhu sa oteplí do 16. Aj na východe sa môžete tešiť na krásnu sobotu, pretože má byť po celý deň prevažne polojasné počasie. Teplota sa tu popoludní vyšplhá na 11 až 14 stupňov. Zajtra si užite slnečné počasie aj na horách a vzhľadom na oteplenie využite ešte lyžiarske svahy, kým sa dá. V nadmorskej výške 1500 metrov sa oteplí na plus 4 stupne. Pozor však na spomínaný búrlivý vietor až výchricu. V nedeľu už pribudne do hôr nielen oblačnosť, ale aj zrážky. Biopredpoveď zostáva aj zajtra. Na dvojke, čo je slabá až mierna záťaž. A poďme na ďalšie dni. Nedeľa sa začne polooblačným počasím, postupne však pribudne od západu oblačnosť a s ňou aj dážď alebo prehánky vo vysokých polohách snehové. Teplota vystúpi na 10 až 15 stupňov. No a pracovný týždeň bude pokračovať takýmto oblačným až zamračeným počasím s dažďom alebo s prehánkami, ale tie do stredy postupne ustanú. Teplota zostane v intervale zhruba od 6 do 13 stupňov. A teraz sa pozrieme na počasie v Európe. V Španielsku sa aj zajtra môžu vyskytnúť búrky a teplota tam vystúpi na 15 až 18 stupňov. Na pobreží Turecka ojedinele sprchne, a to pri teplote okolo 20 stupňov. Ojedinele prehánky, či už dažďové alebo snehové, budú zajtra aj na severe Európy a teplota sa tam pohybuje zhruba od minus 5 do plus 5 stupňov. V Prahe bude polooblačno, oteplí sa tam na 14 stupňov, no a v Londýne zajtra sem tam sprchne pri teplote do 10 stupňov Celzia. Na záver ešte snehové správy. V Litmanove je stále snehu dosť, až 80 cm. V Tatranskej Lomnici je dokonca až 1,5 m snehu. Dobrá lyžovačka vás čaká aj v Liptovskej Tepličke, kde sa výška snehu pohybuje okolo 60 až 90 cm. No a veľmi dobre si zalyžujete aj vo Vítanovej, kde je okolo 0,5 m snehu. Toľko počasie, želám vám pekný večer a dovidenia opäť zajtra.